Totiž to. Takže v prvom rade chcem pozdraviť všetkých fanúšikov. More mentolov, mentolky, more karamelky, bratov policajtov, Bože nádam. More všetkých, hlavne bratov Čechov chcem pozdraviť Zdenka, Zbiška, Káju a Čenka. Som veľmi nespokojný a more, že v takomto upotenom počasí musím toto točiť, ale to natočiť musím ja. Nejaký český bulvár o mne napísal, že retardovaný šilhavý buraň robí ostudu Slovensku, more. Ja som retardovaný? Čo si ty namatovaný? Však ja mám 2 školy, more. Ja mám pomocnú autoškolu, 3. tanečnú si robím teraz. Že ja som vzdelaný človek. Čo ťa nepáli? Hoďte sa sviňam. Však mne to rozladilo celú rovnováhu statickú, more. Čo ja mám energiu? Víš, čo je to teraz doma? Však mne kapú zvieratá. Však mne škreček v noci chytil záchvat nejaký. Som ho musel zobrať som ho musel k vegetariánovi, more. Vegetarián si vypýtal 150 € za škrečka. More, a povedal mi, že má retardáciu černého koňa. Víš čo, ten škreček má z vašeho bulváru teraz, more, musí byť vegetariána celý týždeň, more. Víš čo, to je pre ňo, pre to malé zvieratko na ruke, keď sa mi trásol, som ho musel brať so zadným náhonom v tomto nečase, keď prší. A ďalšia vec tam, Andulkám doma perie vyjebalo z vašeho honého. Víš, ak vyzerajú teraz? Jak biokráličie nožičky, zmrazené, more, tak vyzerajú králiky. Chcem povedať týmto hlavne takú vec, že ja som si myslel o tebe, vážne, pane doktor, ja som si myslel, že ty si jeden seriózny chuj, že ty si jeden seriózny mentol, a veľmi si ma sklamal, more. A to všetko preto, že som čierny. Že som dostal takýto dar od Boha, že mám také krásne, širokospektrálne oči, more. Takúto panorámu magickú, že mi dal Boh, mi nadelil. A ty mi všetko takto závidíš a za to toto je. Ďakujem ti veľmi pekne, more. Končím. Ave čedar.